Adventný kaverdár. Skrytosť. Vždy sa mi páčilo jemné a viery plné gesto murárov, ktorí do železnej siete základov umiestnili malý náboženský znak, krížik, svätý obrázok a až následne ho vyplnili betónom. Vždy som si myslel, že to bola tá tajná ingrediencia, ktorá udržala domy na mieste. To podstatné je predsa okom neviditeľné. Takisto nevidíme soľ, ktorá dáva chuť jedlu, keď sa s ním zmieša. Ale ak chýba, okamžite ju cítime, pretože jedlo je bez chuti. Sú veci, ktoré sa nám vnúcujú nie svojou očividnosťou, ale podstatnosťou ich účinku. To, na čom nám v živote záleží, sa nedá vidieť očami, ale časťou, ktorá je hlboko ukrytá v nás samých, ktorá je schopná si to všimnúť. Je to srdce. Srdce je pre nás zmyslom číslo 1, ktorý je základom všetkého. Dvíham k Tebe, Pane môj, s láskou celý život svoj, taký, aký je, aký je. Odovzdám viac ako viem, odovzdám, nič si nenechám, odovzdám celé to, kým som, a čo viem, všetko Tebe dám. Dvíham k Tebe, Pane môj, s láskou celý život svoj,